Ahoj. Čas sme u teba. Áno, ideme hrať plejko. Čau, tu Bráško. Ideme plejko. A na tú grafiku. Taký veľký pavúk, idem ho zabiť. Prepáč, zabila som ťa. Tak si ideme na party. Poďme na party. Som na toho pavúka. Idem ho zabiť. Znova som ťa zabila, Bráško. Ty kokos. Tak ti treba. No spravíme si party. Dobre hrajú. A dáš si niečo? Niečo, keď si pôjdem kúpiť. Napríklad túto lučinku. Nie, ďakujem ja si pôjdem kúpiť. Však ty tu nič nemáš. Poďme si šíriť mi kevku, zabudla som si ju na tábore. Zabudla si ju u nás. No, tak ďakujem. No, aká stále ideme na bicykle. Na bicykle. Spí, ešte spí. A čo, pozeráš sa na moje tričko? Áno, počúvaj ma, nie si už malé, také pekné, že by som si ho zobrala. Áno, môžeš Môžem si si ho ho zobrať. zobrať? Dobre, ďakujem. Ahoj. Tak na budúce. Na budúce. Ahoj. Ty si skúšaš moje šaty? Nie, vieš čo, len ma tak napadlo, že nie sú ti už malé, že by si mi ich dala.